Chcem sa vás privítať na tejto netradičnej Open Air tlačovej konferencii v mene umeleckého priestoru Batalier, občianskeho združenia Euphorion, PKIS a dopravného podniku Bratislava. Ja by som na úvod predstavil tu na prísediacich, takže máme tu pani Ondrišovú z areálu Divoká voda, pána Greža z BKIS, pani Marekovú z umeleckého priestoru Batalier a potom zástupcu dopravného podniku Bratislava, pána Vajgla, a moje meno je Tomáš Lukačka z občianskeho združenia Euphorion. Ja by som tak stručne, skrátke zhrnul, o čo tu dnes ide. Táto tlačová konferencia je venovaná Bratislava Street Art Festivalu. Už je to druhý ročník, čo sa snažíme priniesť do ulic viac umenia. A 15. až 17. júna v centre Bratislavy budete mať možnosť vidieť naozaj veľkú dávku umenia. Bratislava ožije farbami, budú sa tam striedať rôzne druhy umenia, ale hlavnou ideou vlastne celej tejto akcie je naozaj obohatiť ten kultúrny život v meste. A nie len, dajme tomu, počas tých 2 dní, čo bude festival prebiehať, ale snažíme sa aj trošku trvalo kultivovať mesto. Čiže keď máme nejaké priestory, ktoré sú také trošku šedé alebo betónové, tak sa snažíme prostredníctvom grafity a street artu ich trošku skrášiť, aby natrvalo potom to mesto vyzeralo trošku inak. Ja by som teraz odovzdal slovo kolegyni a ona vám priblíži trošku viac tú myšlienku festivalu, aj tie cieľové skupiny a tak ďalej. Dobrý deň, vítam vás tu. Vlastne hlavným cieľom nášho festivalu je priniesť čo najviac ľudí do mesta a celý program bude určený všetkým vekovým kategóriám, od malých detí až po úplných seniorov, takže všetci sú vítaní, každý jeden si nájde to svoje. Vlastne v rámci tohto programu by sme chceli predstaviť rozličných umelcov, ktorí vystupujú na ulici, ktoré umenie pochádza z ulice. Takže bude sa jednať o hudbu, grafiku, tanec, divadlo, rôzne performácie a športové vystúpenia. A budú sa takisto konať aj workshopy, kde si to ľudia môžu vyskúšať si to, pozrieť sa, ako to teda funguje, čo to je, poprípade sa popýtať, čo chcú viacej vedieť. Prinesieme viac ako 150 umelcov do našich bratislavských ulic, ktorí pochádzajú z viac ako 10 krajín. A vlastne týmto aj príde viacej takej tej kultúry z iných miest sveta, čo je vlastne fajn. A všetky informácie, keby ste chceli vedieť a poprípade ešte viacej sa dozvieť, tak sú na našej internetovej stránke www.streetartfestival.sk alebo aj na facebookovej. Poprípade, keby ste chceli nejaké informácie ako tlačové správy, tak vám môžem všetko poskytnúť. Ja by som zasa odovzdala slovo môjmu kolegovi. Teraz je čas, aby povedali niečo aj naši ctení hostia tu na tejto krásnej tribúne. Takže ja by som odozdal zľava slovo pani Ondrišovej. Ďakujem pekne, príjemný dobrý deň. V rámci tejto krásnej akcie ja by som rada poďakovala našim artistom, ktorí sa inšpirovali divokou vodou, našim krásnym areálom, ktorý je predovšetkým známy vrcholovým športom na divokej vode. Všetci poznáme našich známych olympionikov, ktorí nás reprezentujú všade, kade chodia a súťažia. A títo naši artisti tam boli, inšpirovali sa tým jedinečným areálom, ktorý je zasadený v prírode, pri vode. Dá sa tam okrem vrcholového športu a iných športových aktivít krásne aktívne odpočívať, relaxovať v peknom prostredí. Je tam priestor pre rodiny s deťmi, mladých, starších ľudí, víkendy, aktívne odpočinky a práve tá príroda, ten relax popri tej našej Bratislave, je to naozaj kúsoček, pár kilometrov, 15 minút od centra, je témou, jednou z tém týchto krásnych nákresov na električke a dúfam, že všetci sa tam prídete pozrieť a takisto pocítite, aké je to nádherné relaxovať tam a odpočívať. Ďakujem. Ja by som teraz odovzdal slovo pánovi Grežovi z BKIS, aby nám povedal niečo za svoju organizáciu. Ďakujem pekne. Teda ďakujem v prvom rade za pozvanie a ďakujem všetkým, ktorí prišli, pretože tento
tento festival má už od prvého ročníka také dobré zvyky, že veľmi optimisticky vstupuje do prostredia mesta s nápadmi, ktoré nie sú vždy, ešte to mesto nie je na to pripravené, ale v tom je to kúzlo, že prichádza s tými nápadmi skôr, čiže aj som rád, že máme takéto prvé pozvanie na nezvyčajnom mieste, to znamená tu. A sme súčasťou vlastne živej scény, ktorá zase, aký by som mal vykladať, čo vidím na druhej električke, tak ja tam vidím kultúrne leto a hradné slávnosti a relax v meste. A tým som aj predstavil, že som veľmi rád, že sa tento festival Street Artový prihlásil k kultúrnemu letu a hradným slávnostiam a že je to jeden z prvých podujatí, ktoré budú fungovať v uliciach mesta. Jeho kúzlo je určite v tom, že vlastne vstupuje do otvoreného prostredia mesta a nie je za žiadnymi bránami, čo nás teší a naozaj tak ako mení túto električku, tak mení aj prostredie mesta. Takže sme veľmi radi, že sme súčasťou tohto festivalu, že otvára vlastne kultúrne leto a hradné slávnosti, ktoré potom trvajú zhruba 2,5 mesiaca a budú ich súčasťou okolo 200 programov v rôznych prostrediach mesta. A možno ešte k jednej téme, ja som veľmi rád, že práve Street Artový festival je ten, ktorý tých vecí mení o mnoho viacej. Že to, čo predtým sme si nevedeli predstaviť, množstvo projektov a podujatí, ktoré sa akoby už po prvom ročníku udomácnili v meste, už ich považujeme za také ako menej prekvapivé, tak keď môžem povedať isté, že je prekvapivé aj to, že dnes pozeráme riadenie na to, ako sa jedna električka mení na krajšiu. A určite k tomu bude vedieť niečo povedať pán Vajgl, ktorý bol zvyknutý, že musia električky navracať do podoby. Teraz naopak toto budeme chrániť, keď bude pomalovaná, takže to je tiež nový zvyk, ktorý prináša festival. Takže želám mu, aby sa mu dobre darilo. Ďakujem za mikrofón. Ja by som ešte možno premostila moje slova alebo moje poďakovanie. Kedy to celé začalo, táto idea, minulý rok sme úspešne začali spoluprácu práve s MHD, s bratislavským podnikom mestskej dopravy a areálom Divoká voda, kedy sme uskutočnili všetkým zamestnancom, ktorí sú zamestnaní v tomto dopravnom podniku, aktívne práve odpočívať, kde zažili jeden krásny, plnohodnotný deň v našom areáli. A tam vlastne celá tá spolupráca a idea začala, čo som chcela na úvod povedať, len nejak mi to vypadlo. Ďakujem pekne. Ďakujem. Čiže ja by som teraz odozdal slovo pánovi Vajglovi za dopravný podnik, lebo naozaj nás asi všetkých zaujíma, že čo vy teraz prežívate, keď bojujete v podstate uplynulé roky s tým graffiti a teraz naozaj sa to tu deje pred vašimi očami, takže približte nám váš pohľad. Ďakujem. Ako som na začiatku povedal, skutočne pred pár rokmi bol to boj, niekedy úspešný, niekedy neúspešný s rôznymi, dá sa povedať, pseudoumelcami, ktorých diela mnohokrát aj poškodzovali vlastne vozidlá, prestrkávali okná, tie v úvodzovkách umelecké diela nepripomínali žiadne umelecké diela. Bolo to niečo počmárať, ukázať, aby sa predstavili, čo sa dokázalo celého tomu dopravnému podniku spraviť. V poslednom čase sme viacerí svedkami, že skutočne toto umenie sa dá využiť. Prvé takéto dielo, možno vám všetkým známe, vzniklo pred už pár rokmi v Dubravke vedľa benzínovej pumpy, mám to slovna, dole na Nulovej ulici, kde takýmto dielom vlastne zabránili ďalšiemu vlastne poškodzovaniu múru okolo benzínovej pumpy a vzniklo tam dielo, ktoré tam je do dneska. Minulý rok pri majstrovstvách sveta hokeji, ktoré boli v Bratislave, sa takýmto spôsobom vlastne skultúrnil podchod na Trnavskom mýte, ktorý bol špinavý, čierny, ušmudlaný a posprejovaný tiež vlastne rôznymi častokrát nezmyselnými obrazcami. Po tomto vlastne podchod ožil a dneska sa dá povedať, že je, myslím, že prijatý aj bratislavčanmi relatívne dobre. To sa týka vlastne týchto našich vozidiel. Tu sa vlastne rodí pred nami dielo, ktoré zaujíma ľudí. Na jednej strane tí, ktorí ho urobia, vytvoria, sa budú môcť prezentovať. Toto sme spravili sme to v súhlase s prevádzkovateľom dopravy. Nemusíme to robiť tajne po nociach, že vlastne môžu to dokončiť vlastne bez problému, tak aby vlastne to, čo majú nakreslené na tých vizuáloch, bude aj dobrané na tom vozidle. Myslím, že keď vôjde do premávky,
bude to úplne niečo iné, ako keď vidíme na vozidlách len nezmyselné čiary, prestriekané evidenčné čísla, postriekané okná a podobne. Takže myslím, že toto otvára možno tiež cestu aj takémuto druhu umenia, ktoré môže byť koordinované a môže byť na prospech všetkým. Zatiaľ ďakujem a odovzdávam slovo. Ďakujem. Takže ja by som sa ešte v krátkosti pristavil pri tomto diele. Malujeme tu teda 2 vozne jednej súpravy a prvý vozeň má na starosti dvojica Garnard a Puš, čo sú chalani zo Slovenska, a druhý vozeň má na starosti medzinárodná dvojica rakúsko-francúzska Jana MJS, čiže to sú tí umelci, ktorí dnes predvedú svoje umenie a na ktoré ich dielo sa budeme môcť pozerať teda nielen my, ale potom neskôr celá Bratislava. Neviem, je tam už naplánovaná nejaká trasa pre tú električku, alebo to sa strieda? Električky tu v tejto vozovne sú zadeľované prakticky na všetko linky, ktorá táto vozovna vypravuje, čiže vlastne túto električku budeme môcť vidieť na linkách na 4, na 3, na 8. Prakticky v celej Bratislave sa vlastne s ňou budú môcť ako cestujúci obyvateľia stretnúť. Perfektné. Takže naozaj myslím si, že je to taký dobrý teaser, dobrý úvod festivalu, oveľa viac uvidíme počas toho víkendu 15. až 17. Naozaj bude to veľmi pestrá kombinácia, čiže dúfame, že sa stretneme potom aj v uliciach mesta. A ja by som ešte na záver veľmi rád poďakoval všetkým partnerom, teda dopravnému podniku, ktorý nás dnes hostí, vďaka ktorému tu môžeme dnes sedieť. Potom samozrejme aj našim partnerom, ktorí nám umožňujú tú realizáciu a podporujú nás aj materiálne a finančne, čiže Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Francúzsky inštitút, konkrétne Guillaume Robert, ktorý je dnes tu s nami. Ďakujeme. Takisto veľvyslanectvo Španielskeho kráľovstva na Slovensku a veľvyslanectvo Brazílskej federatívnej republiky. Ale takisto chceme poďakovať magistrátu mesta Bratislava, mestskej časti Staré mesto, no a samozrejme celému tímu, ktorý na tom pracuje veľmi aktívne, teda umelecký priestor Batelier, občianske združenie Euforion a VKIS. Čiže tešíme sa spolu s vami a takisto by sme veľmi radi poďakovali ešte pánovi Romanovi Totovi z Rooftopu, ktorý nám dnes a vlastne počas toho festivalu veľmi výdatne pomáha s farbami a so sprejmi, čiže naozaj veľká vďaka všetkým, ktorí ste tu, ktorí ste prišli, ďakujeme za účasť a tešíme sa potom na ten hlavný program. Ďakujeme ešte raz.